Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Sme v časti Začiatočník, v kapitole Ternárny operátor, level číslo 2. Program som upravil tak, že nefunguje program z minulé lekcie. Máme 7 bodov a píše nám to, že to je super. Máme 77 bodov a píše nám to, mohlo to byť lepšie. Ako to upraviť? Samozrejme, najjednoduchšie by to bolo takto, zmeniť tú podmienku a vyskúšať to. 77 bodov píše super, 7 bodov píše, mohlo to byť lepšie. Vrátime späť tú chybu. Druhou možnosťou, ako to upraviť, je prehodiť tie reťazce, pretože keď je podmienka splnená, keď je skore väčšia alebo rovne ako 50, chceme, aby sa objavil reťazec super. Tak ten reťazec super musí byť na prvom mieste, pretože tam hľadá ten ternárny operátor to, čo má zobraziť, keď je podmienka splnená. Takto jednoducho môžeme pomeniť. Takže máme 7 bodov. Mohlo to byť lepšie. 79 bodov. Super. Funguje to aj takto. Vrátime späť tú chybu. A poslednou možnosťou, ktorá mi napadá, ako to upraviť, použiť negáciu. Toto dáme všetko do zátvorky, tú podmienku. Teraz má tá zátvorka význam, to je jeden z tých prípadov, a dáme negáciu. Máme 79 bodov, takže očakávame super. Ako to funguje? 79 nie je menej ako 50. Toto sa vyhodnotí ako false a negácia false je pravda. Takže pri tomto počte bodov sa vytlačí super. Keby tam bolo 9 bodov, 9 je menej ako 50, je to pravda, negácia urobí z toho nepravdu, takže sa napíše tento text. Funguje aj to. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.